Počúvajte, veľký malý, ako sa nám v škole darí. S učebnicou chémie každý divý zažije. Veľmi sa nám všetko páči, veď sme vegu riadni hráči. S plastami sa radi hráme, recyklujeme a vyrábame. Krmidielka pre vtáčiky, brošne, autá, rôzne kroje, ba i hry pre zábavy, posúďte, či sa to darí. To, že ozaj pravdu riekam, miesto plášťa kroj navliekam. Šili sme ich z viec plastových a výsledok som hotový. Okrem toho, čári, mári, pokus nech sa dnes vydarí. Ukázať vám všetkým chceme, aké pH doma má. Je to kyslé a či horké, kyselina či zásada, indikátor kapustový zmenou farby napovedá. Červený list kapustový narežeme, uvaríme. Za pár minút indikátor na pokusy pripravíme. Aké pH má náš citrón, ocot či paralén? Nepozeraj, rýchlo kapustovej šťavy nalej. Potvrdené, v kyseline fialová, v krátkom čase očervenie. Zafarbí sa, vedie jej pH k nule klesá. A čo soda bikarbóna, čerstvé vajko na zjedenie, ba i mydlo toaletné, každý deň na umývanie. Nože nalej šťavy a hneď vidím dianie. Indikátor fialový, z modrie, ba až zo zelenie. To sú látky zásadité, majú pH viac než 7. Vedel si to? Teraz už vieš, preto idem o krok ďalej. Čistá voda, kuchynská soľ, neutrálna. pH ona 7 má, žiadnu farbu nevylúči, kapusta je zelená. Vďaka tebe, kapustička, za pomoc neslýchanú. Pokus je už vydarený a všetci sme poučení.